Pekne, milí priatelia, nachádzame sa v spoločnosti Mondi SCP Ružomberok a s pánom Martinom Muskom sa porozprávame o tom, odkiaľ prichádza do tejto spoločnosti papier určený na recykláciu. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Takže, zaujímavá vás, pán Huska. Dobrý deň. Povedzte nám, odkiaľ ten papier vlastne na recykláciu získavate? Získavame ho z viacerých zdrojov. Rozdelil by som to na priemysel, potom obchodné reťazce a z odpadárskych spoločností, z obcí a miest. Čiže to sú hlavné zdroje, ktoré k nám prichádzajú a časť papiera prichádza aj priamo z výroby papierových výrobkov, hlavne krabíc. Čiže v podstate odpad z výroby, áno. A ja by som sa možno zameral na tie mestá, na tie samosprávy. To tvorí zhruba 20%. Okolo 20-22%. 20%. A môžete aj spomenúť nejaké konkrétne mesta, s ktorými máte takú dobrú spoluprácu, že sú to také zaujímavé množstva? No, spolupracujeme s dvoma najväčšími mestami na Slovensku, respektíve s ich odpadárskymi spoločnosťami. Čiže končí tu materiál alebo papier vyzbieraný občanmi Košíc a takisto aj občanmi Bratislavy. Tak to nás veľmi teší, dve najväčšie mestá. A viete nám aj povedať, že či tá kvalita, ktorá k vám prichádza aj z tohto komunálneho zdroja, je, by som povedal, v poriadku, alebo či tam nachádzate nejaké pochybenia? Prípadne, čo by ste odporúčali verejnosti, na čo si dávať najviac pozor? Lebo vieme, že pri recyklácii papiera niektoré veci vám môžu poškodiť technológie, takže... Áno, samotná kvalita papieru závisí od viacerých faktorov. V podstate pre nás by bolo veľmi dôležité, keby ľudia do tých modrých nádob alebo vriec dávali čistý papier, kartón, alebo teda keď už aj biely papier, očistený od nečistôt. Veľmi nám robí problémy, pokiaľ v tom kartóne sa nachádzajú nejaké plasty alebo dokonca, povedzme, zvyšky potravín. Tu dochádza ku kontaminácii, ktorú musíme odstrániť. Ďalším takým faktorom je v podstate vlhkosť papiera. To znamená, že keď občania ten papier vysypú do tej zbernej nádoby a nezatvoria ju, tak toto teda nie! A do nej naprší, alebo v zime dokonca nasneží, zamrzne vám to. V tom prípade v podstate prevážame sem zbytočne vodu. A chcel by som poďakovať všetkým, ktorí správne triedia, pretože práve správnym triedením uľahčujeme aj ten najdôležitejší proces, a to je samotná recyklácia. A budeme vám držať palce v vašej spoločnosti. Ja by som chcel takisto poďakovať všetkým ľuďom, ktorí k tomu pristupujú zodpovedne, separujú odpady, papier a plasty, všetky odpady, lebo naozaj to má zmysel a musím vyjadriť za nás veľkú spokojnosť tým, ako to občania zvládajú, a musím povedať, že za tie 3 roky, ktoré sa tomu venujem, tak vidím veľký progres v kvalite vyzbieraného papiera z miest a obcí. Takže ďakujeme. Toto sme presne chceli počuť. Veľmi pozitívna správa nakoniec. Ďakujeme, že sme mohli v týchto priestoroch natáčať a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Ďakujem.